Už ste sa niekedy pohoršovali, aké zavádzajúce titulky píšu v novinách? Peter Sagan už nevie čo od dobroty. Neuveríte, čo spravil svojmu kolegovi. To normálne na takéto niečo ešte môže naletieť. Dnes sa konečne dozviete pravdu o tom, prečo to tak je a prečo sa tak skoro nič nezmení. Len vás upozorňujem, že sa vám to poznanie nebude môcť páčiť, takže ďalej pozerajte iba na vlastné nebezpečenstvo. V prvom rade si povedzme, kto vlastne vymyslel tieto tzv. Clickbaitové titulky. Nebudete tomu veriť, ale Joseph Pulitzer, autor tej slávnej Pulitzerovej ceny, ktorá sa každý rok udeluje za tú najkvalitnejšiu žurnalistiku. Pulitzer ešte na konci 19. storočia pred viac ako 130 rokmi súperil od čitateľov svojich novín s konkurenčným titulom od Hearsta, zakladateľom tiež obrovského a prestížneho mediálneho domu. Obaja zistili, že čím jednoduchšie, senzačnejšie titulky, tým sa noviny lepšie predávali. Najlepšie boli také, ktoré vzbudili pozornosť, zvedavosť čitateľa, ale už nedali celú tú správnu odpoveď. Keďže naše mozgy aj dnes, aj vtedy priam neznášali nedokončené veci, potrebovali sme ten príbeh dokončiť. A tak sme si tie noviny proste kúpili. To pasovalo do konceptu aj preto, že noviny predávali kameloti, malí chlapci na ulici. Tí nerozumeli zložitým témam a logicky by teda serióznej žurnalistike zhoršovali konverzný pomer rovnako, ako keby v obchode pre kulturistov predávala proťaky nejaká 70-ročná babka. Tí deti potrebovali vykrikovať po ulici bombastické správy, ktoré ľuďom robili chúťky ako pomyslenie na nejaký chutný stejčik pred obedom. Moderní pokrokoví obchodníci z nich boli. Tretia dôležitá vec sú témy, ktoré leteli. Už vtedy to boli pikošky, nevery, kauzy, smrť a nešťastia. Tie opäť vyplývajú z ľudskej nátury. Aj keď sa svet zlepšuje, životné úroveň a komfort rastú, dožívame sa dlhšieho veku, máme viacej možností ako kedykoľvek predtým, tak my to tak proste necítime. A to len preto, lebo to rastie aj všetkým naokolo. Preto keď prídeme domov, zmordovaný po celom dni, že šéf v práci na nás nakričal, nejaký blb za volantom vytrúbil, deti nás vytočili do nepričetna, tak skôr nás poteší, že niekto iný to má ešte horšie. A to ma privádza k poslednému bodu. Pracoval som dlhé roky v Zozname, top slovenskom médiu, ktoré má pod sebou aj Topky.sk. Poznáte? Bolo našou úlohou, aby mali články čo najviac videní, lebo čím viac impresí, tým viac reklamy, tým viac peňazí, tým ešte viacej obsahu a takýto dokolečka kruh. Dostal som naozaj nepríjemnú otázku, že kto vymýšľa tie hlúpe titulky? Nuž vedzte, že keď sme napísali článok o chudých černoškoch s veľkými brúškami v africkej dedine, ktorým postavili školu a mali nádej na lepšiu budúcnosť, tak to malo 150 klikov. A keď sme napísali článok o Angeline Jolie, že jej vykúkla bradavka, mal 150 000 klikov. Hold, dopyt vždy vygeneruje ponuku. Sladené vody, fast foody, stavkovanie, tabak, alkohol, nič z toho neprospieva k zdravej spoločnosti. Ale kde je dopyt? Čo nezakazuje zákon, tam bude vždy ponuka. Aj v médiách robia vydavatelia to, čo ich návštevníci chcú a klikajú a čítajú. Ak budete chcieť viacej serióznejších správ a článkov o lepšom svete, tak médiá sa budú predbiehať v tom, kto vám to doručí ako prvý. Ale to by sme my ľudia museli zmeniť naše správanie. A to je minimálne tých posledných 130 rokov stále rovnaké.